Ahoj, docent, ako sa máš? Ahoj, Martin, ahoj. No, keď si môžeme podať ruku. No, tak super. Ja viem, že ty si išiel do tváre teraz tým. Druhou rukou, neviem, či si všimol takéto, ale na FTVŠke asi neučia koordináciu, takže to je v pohode. My robíme obojručne všetko. To bol meč, predpokladám. Tak, presne. Viem sa, ako volá. Obojručný meč. Výborný. tak, pekne, poď, začni. Čo robí neschopný doktor každé ráno v nemocnici? Docentúru. Nie. Poď. Rekvizitu. To je výborný. Ďakujem. Tak daj taký istý, poprosím. Dobre, ja mám o testovaní vtipy. Vieš, ako dopadol Harabinov test? Mm-hmm. Vyhral ho. Dobre. OK. Také sme pri covide. Čo v poslednej dobe mnohým ľuďom úplne zobral dých? No. Covid. Ja som čakal, že to bude nejaká objavná pointa. Nie, to bola práve tá pointa. Ale ktorý, 19-ka či 20-ka? 19-ka. Mm-hmm. Na 20-ku. Máme už 20-ku? Nie, treba update. VIT-čkári, no sa pýtam preto. Vieš, ako sa v minulosti v stredoveku volalo čakanie na testovanie? Vytierský rad. Dobre. Ako sa volá bledý, taký meký škandinávsky športovec s postihnutím? No? Parafín. OK. Ďakujem. Pekné. Dobre. Máš niečo ešte? Ešte jeden ti dám. Ešte jeden? Áno. Ešte jeden ti dám. Ja mám kopu pre teba, no dobre. No dobre. Ja mám jeden dobrý ešte. Čo si povie Igor, keď porazí koronu a postaví sa na ten vrch nad Slovensko a rozťahne ruky? No. Povie si, má to viny, má to vidy, má to fiči. Dobre. To je náš. Ja, to je ako Cezar, viny, vidy, fiči. Dobre, no to bol taký veľmi intelektuálny. Vidím, že to s tebou nemá zmysel, docent, takže ja som si zavolal posilu a nechám ďalšieho komika, aby ti ukázal, že čo je humor. Lebo teda, čo je zlý humor. No dobre, tak ďakujem ti, Martin, ďakujem. Ahoj. Ahoj, Martinov náhradník. Alebo nástupca, alebo čo si vlastne? Pokračovateľ? Ja som on len lepší. On len lepší. Au. Ani v silných rečiach nechyba pevné ego. Dobre. Tak. Čo Matovič neustojí? Klzavý medián. Dobre, nesmejeme sa, ale... Ja som mal semester štatistiky, odvtedy mám PTSD z toho, takže... Ako sa volá britský vrah cukríkov? Jack Bonparovač. Aha, dobre, pekný. Gratulujem ti. Ako sa volá väznený človek s vážňou v kozmetike? Neviem. Rukojemník. Dobre, ten sa podaril. No, ďakujem, od teba si to vážim. Ako sa hovorí zastaralému rýchlovlaku? Shinkansen. Pekne. Pekne, fakt, že pekne. No, vypočítavé dievča z rozprávky. Kalkulka. Dobre. Ty si mal prednedávnom, nejaký čas dozadu si mal vtipy o včielkach. Tak mám špeciálne pre teba. Ďakujem, tak poď. Čo konzumuje ruská včela? Peľmene. Krásne. A k tomu ešte, to nie je koniec. Aha. Čo konzumuje sovietská včela? Peľmenej. Ako? Dobre. Ale nie, počkaj, peľmenej? Peľmenej. Aha, tak to bolo výborné. No! Ja som to nepočul. Nevadí, pardon. Trvalo, ale... No, lebo cez ten port, kým to prejde tady a cez jasné, ten port jasné, mi to prejde. Jasné, pohode. Ale super, dobre. Super. Tak. A ty končíš? No, chalani, poďte ma vystriedať niekto. Škoda, tak čau. Ďakujem, čau. Vidíme sa ešte. Dúfam. Čaty. Áno. Aj ty, Miško. Aj ty. Aj ja. Ahoj. Ahoj, Milanko. Ahoj, Miško. Tak poďme na to pokračovať. Poďme. Ako? Dobre, ďakujem. Bysím. Docent ide prvý.
Nech sa páči. Nech idem, Miško, nie, začal. Nie z úcty k veku a dobre, kvalitám. By som mal ísť ja, ale ide, Miško. Dobre, tak poďme na to teda. Ako sa nazýva smradlavý medveď? No. Camembert. Krásny, krásny. Tieto biologické mám veru, hlavne od teba. Tak prvý mobil, Miško, ešte z dreva, s takou dlhou antenkou. Pinokia. Ja mám ten istý joke. Čo? Prisahám, že ako sa volá mobil, ktorý vlastní dedo Gepetto? A ktorý je lepší? No, to je úžasné. Pinokia. Pinokia. To je sranda. Mobil, ktorému rastie anténa, keď klameš len to? Tak to aj ty povedz to potom, keď prídeš. Ale toto by mohli diváci teda skúsiť vytunovať to Pinokia, keď také dva esák. Dobre, tak ty si toto dal, tak ja ho nedám. Dobre. Ako sa volá mimozenšťan, ktorý má o jeden semeník viac ako ostatní mimozemšťania? Neviem. Extra testikál. Pekne, pekne. Takže extraterrestriál. Áno, áno. Akú má Boris Kolár striedavú starostlivosť o deti? Akú? Raz sa stará, raz nie. Ako sa volá pretekár, ktorému vôbec nezáleží, či vyhrá alebo prehrá? No to neviem. Michael Šumafuk. Čo postihlo Fica? Čo postihlo Fica? Stratil hlas. Oh, nice. Ďakujem, ďakujem. Tak myslím, že to je jasné. A teda poprosil by som ešte posledného finishmana, ktorým je John Friendly. Oh. Ďakujem ti, Miško. Bolo to super. Bolo to super, ako vždy s tebou. Miňko. Ahoj. Ahoj, kamarát. Ahoj. Čau. Ako sa máš? No, dobre, len na teba mi ostali také nejaké... Čo najviac žerú v strane Smer a Hlas? Mafiny. Pekný. Taký aj na zamyslenie bol, no. Ako sa to volá, keď dokážeš ovládať svoju ejakuláciu? Tak to teda by som rád vedel. Spermoregulácia. Tako termoregulácia, som sa zahral troška so slovom. Spojil dve slova. Hej, no, spojil som dve slova, a čo? No, dobre. Začal som slabšie, budeme pokračovať. Tak ja budem teda v tom istom pokračovať. Ano. Kam najradšej chodia zradcovia? Na spiknik. Ó, pekný. Ďakujem. Ktoré tekuté mydlo robí to isté, čo ostatní? Detol. Pekný, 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 krásny, chemický, to podľa mňa... To pre teba to bolo, pre som no, ho tvoril. Ten si urobil. Mal som tvoj obraz pred sebou. No a ja mám, že naozaj asi posledný... Kde by chcel skončiť každý francúzsky gurmán? V crème de la crème matorium. Ó, pekné. No, a teraz záverečný. Ktorý mušketier stále prdelo? Fartaňan. Končiť. Tak, toto malo vyzvať. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.